Po takmer pol roku mohli v pondelok 19. apríla konečne zasadnúť do školských lavíc žiaci 8. a 9. ročníka. Keďže sa pandemická situácia pomaly zlepšuje, od pondelka 26. apríla budú môcť nastúpiť do školy aj ostatní žiaci 2. stupňa. O aktuálnej situácii a pripravenosti k opätovnému spusteniu vyučovania aj na 2. stupni sme sa informovali v nasledujúcom príspevku. Som rád, že tie uvoľňovačky, ktoré sa avizovali už od pondelka tohto týždňa, začali mať aj nejaké reálne kontúry a že 8. a 9. už začali normálne prezenčné vyučovanie. To vnímam ako plus. Som presvedčený a pevne verím, tak ako moji kolegovia riaditelia našich základných škôl, tak rodičia, vyučujúci, pedagógovia a aj žiaci samotní, že od toho budúceho týždňa sa dúfam spustí prezenčné vyučovanie aj pre kompletný 2. stupeň. Holiči sme boli vždy progresívnejší, samozrejme s plnou zodpovednosťou sme vždy uvoľnili prezenčné vyučovanie pre 1. stupeň. Nedá mi ale, aby som nespomenul, že aj toto bolo narušené infekciou, ktorá sa objavila jak na tejto škole na Bernolákovej ulici u jednej vyučujúcej a na ulici Školskej u jedného pracovníka, ktorý má na starosti upratovanie. Chvala Bohu, nemalo to žiaden dopad na pedagogických či nepedagogických pracovníkov a hlavne na žiakov. Čo sa týka spolupráce a nejakej pomoci mesta Holíč ako zriaďovateľa našim základným školám, každých 10 dní máme poradu s našimi riaditeľmi nielen základných škôl, aj základnej umeleckej školy a materskej školy. Vytvorili sme momku, ktorá je prednostne určená pre testovanie pedagogických, nepedagogických pracovníkov a hlavne rodičov žiakov, ktorí boli zúčastnení prezenčného vyučovania, to znamená 1. stupňa. Teraz samozrejme aj žiakov 8. 9., pokiaľ bude spustený aj 2. stupeň celkovo, tak samozrejme aj pre nich. Budeme musieť upraviť tú logistiku, to znamená, že pravdepodobne bude otvorená tá múmka v tej telocvični na škole, na Školskej ulici 2 dni, ako piatok, tak aj sobotu, aby sa toto dalo všetko stíhať. A samozrejme, že myslíme aj na tých žiakov, ktorí už začali to prezenčné vyučovanie, to znamená 8. a 9., kde sa im v piatok vyčlení určitý časový úsek, počas ktorého budú oni prednostne testovaní. Ja pevne verím, že toto testovanie bude trvať maximálne ešte nejakých 30-40 dní a aj toto sa ukončí a že sa nabehne na ten systém. Je to samozrejme o zodpovednosti toho samotestovania. Čo sa týka našich predškolských zariadení, tie boli tiež dnes naplno otvorené, účasť zhruba okolo 72-73%, čo je z toho mám radosť a myslím si, že najväčšiu radosť majú hlavne rodičia, že sa nemusia starať a tiež som presvedčený, že ten priamy kontakt toho vyučujúceho, toho pedagóga, či už v predškolskom zariadení a hlavne tu na tých základných školách je úplne iný ako ten digitálny. Takže len si držíme spolu palce, aby sa to v blízkej dobe nezvrhlo a aby sme nemuseli ísť do toho módu, ktorý tu bol doteraz. Žiakom už chýbali spolužiaci, ale isto i škola ako taká. Riaditelia oboch základných škôl nám priblížili, ako prebiehal nástup 8. a 9. ročníka a aký bol záujem u žiakov. V súčasnej dobe prebieha u nás na škole kombinovaná forma výučby. Žiaci 1. stupňa pokračujú v prezenčnej forme vyučovania. Žiaci 5. až 7. ročníka sa vyučujú dištančne, tak ako doteraz. A dnes prvýkrát, viac ako po pol roku, žiaci 8. a 9. ročníka prišli do školy s tým, že budú chodiť do školy už od tohto dátumu. Ich rozvrh žiakov 8. a 9. ročníka bol upravený. Denne sa vyučujú 4 hodiny blokovo.
po predmetoch. Nebolo jednoduché zostaviť rozvrh, nakoľko učitelia, ktorí budú v týchto triedách vyučovať, musia aj dištančne vyučovať ostatných žiakov druhého stupňa. A z prihlásených, alebo teda z tých žiakov, z 94 žiakov týchto dvoch ročníkov nastúpilo takmer 90%, čiže žiaci do školy chceli ísť. S tým, že musia byť otestovaní a takisto aj jeden z rodičov musí buď výnimku, alebo sa dať otestovať. Bohužiaľ, mali sme dnes taký prípad, že jeden rodič nesúhlasil s týmto a nakoľko nesúhlasí ani so všetkými rozhodnutiami a metodickými usmerneniami, či už ministerstva školstva, alebo úradu verejného zdravotníctva, alebo s uzneseniami vlády. A ja by som chcela apelovať na rodičov alebo im povedať, že našou úlohou je dodržiavať tieto usmernenia, vyhlášky a nie ich obhajovať a zabezpečiť tak bezpečné vyučovanie pre ostatných žiakov našej školy. Takže na základe rozhodnutia ministra školstva sa dnešným dňom otvorili brány školy pre žiakov 8. a 9. ročníka. Žiaci si splnili svoju úlohu, všetci boli otestovaní, mali zo sebou aj čestné prehlásenia zákonných zástupcov a žiaci prišli v počte 96% žiakov prišlo do školy. Tá malá skupinka mali neodkladné už dopredu svoje nejaké zdravotné prehliadky, ktoré boli dopredu ohlásené, takže myslím, že sa to bude len zvyšovať. No a takto, ako hladko prebehol nástup u 8. a 9. očakávame, že aj od budúceho týždňa, od 26. apríla, nám pribudnú 5. 6. a 7. Samozrejme, vyučovanie prebieha pre 8. a 9. formou blokového vyučovania a samozrejme žiaci 5., 6. a 7. ročníka, tí pokračujú dištančnou formou vzdelávania, ale pevne verím, že od budúceho týždňa už sa všetko zjednotí a pôjdeme už v rovnakej forme vzdelávania, čiže už prezenčne. Školské kluby detí sú riadne otvorené pre žiakov prvého stupňa, ktorí sú prihlásení a zdôraznil by som, že tak ako nastupovali teraz u 8. 9. aj na budúci týždeň žiaci 5. až 9. ročníka, čo sú riadne prihlásení od septembra na stravovanie v školskej jedálni, toto stravovanie je pre nich zabezpečené. Ja by som len z tohto miesta poprosil rodičov, keď náhodou žiak nepríde do školy z osobných dôvodov, aby si splnili tú povinnosť, ako bola doteraz, aby u vedúcej školskej jedálne odhlásili ten deň svoje dieťa zo školského stravovania. Čiže ešte raz opakujem, stravovanie pre prihlásených žiakov, stravníkov je zabezpečené.